Vítám vás u ďalšieho dílu Trime Podcastu, tentokrát na téma ženské zdraví s Katarinou Baniary. Ahoj. Což je antropoložka vystudovaná a specialistka na ženské zdraví. A po mé pravici Kristýna Kubištová, která tu dnes je místo Michala, našeho kolegy. Je to členka našeho train týmu, ale je především žena, takže si myslím, že bude mít k tématu blíž než Michal. Ten se z toho správně biblík. A nicméně Katarínu jsme pozvali v podstatě na popút Kristýny, protože máš nějakou rodinnou zkušenost s tím, jak Katarína pomohla vlastně tvojí sestře tak jestli možná nám k tomu něco v krátkosti řekneš a pak by sme už předali slovo Kataríne, ať predstaví téma blíž. Určitě, a, tak já zdravím posluchače a zdravím i, i Katy. A já jsem moc ráda, pro že tady dneska teda místo Michala můžu sedět, protože to je téma, který mi je logicky blíž asi než jemu. Zajímá mě a zároveň vnímám, že je ve společnosti pořád víc tabu, než by být mělo, podle mě. A my jsme si to právě zažili i ve chvíli, kdy si řešila ztrátu cyklu moje sestra. A dva roky v podstatě neměla menstruace, v důsledku nějaký nadměrný fyzický zátěže a naopak nízkého kalorického příjmu. A jediný řešení, který bylo nabídnutý, byla nějaká hormonální léčba, která ale nebyla úplně úspěšná, protože ve chvíli, kdy se vlastně vysadila, tak ta menstruace znova zmizela. A byla to vlastně ty, kdo jí prostřednictvím těch informací, které sdílíš a předáváš, a navedla na to, jak se o to tělo starat, jak správně by to ženské tělo mělo fungovat a díky tomu ona vlastně byla schopná si tu menstruaci přirozeně navrátit. Můžeš teda posluchačům nějak jako přiblížit, co přesně děláš nebo čemu se věnuješ? Já bych se ještě moc ráda chcela poděkovat za pozvanie do vašeho podcastu a, a... Som moc rada, že máš až takú dobrú skúsenosť a osobnú skúsenosť, že sa to vlastne jako podarilo, dopadlo to dobre. A čo sa vlastne deje s našim ženským telom vo všeobecnosti v dnešnej dobe je to, že sme veľmi málo informované na to, koľko informácií máme o všetkom ostatným. A nevieme vlastne, čo je menštruácia. Myslíme si, že to je iba ten prvý deň, kedy by som si mala niečo zapísať do svojho buď telefónu kalendáriku, ako si pamätáš na tie staré časy s malým kalendárikom, ktorým ste označovali červené vodky. A s tým ste vlastne chodili za ginekologom. A potom sa vlastne deje to, že naša spoločnosť sa samozrejme razantne mení a má veľmi veľké nároky na ženy. A zároveň tie ženy dostávajú obrovský priestor na to sa realizovať. A tak vlastne sa stane z tejto kombinácie to, že sa stratí menštruácia, ako sa stalo u tvojej sestry. Stane sa napríklad to, že ženy majú problémy s PCOS alebo s endometriózou, majú nepravidelné cykly a častokrát je problém, že nie je dostatočne vyšetrená štítna žľaza a začínajú zase nepravidelné cykly, neplodnosť a tak ďalej, tak ďalej. Takže vnímam vo všeobecnosti, čo sa deje, je, že je to kombinácia vecí, tak, ako sa vyvíja tá kultúra, keď to môžem povedať z toho svojho antropologického hľadiska. A zároveň vnímam, že na to, že sme v informovanej dobe, tak sme veľmi málo informované, my ženy. Takže ty vlastne prišla s tým, jak tým ženám tu edukace dodať, nebo jak je ako Dá sa tak povedať, pretože vlastne ja, ako som už hovorila, keď sme sa spoznali, tak mám veľmi rada informácie, veľmi rada sa vzdelávam a jednoducho je to tak ako môj spark života. A keď som natrafila na ten bod, kedy som si uvedomila, že ja o sebe dosť málo viem, i keď našťastie sa ma to netýkalo v rámci nejakých problémov, tak som si povedala, OK, um, nepôjdem ďalej do akademického sveta, aj keď som mala našlapnuté veľmi dobre, mm -hmm. ale pôjdem do toho reálneho sveta, pretože tam je viac žien, ktoré potrebujú pomoc a stoja o to, pretože predsa len ak ste niekto boli v akademickom svete, vždycky je tam veľmi veľká šanca, že vám ten výskumný prvok trošku ako povie napríklad, alebo tá skupinka vám povie, no ja to asi robiť nebudem, alebo vám odídu a zrazu nemáte koho sledovať. A to som úplne nechcela na svoju ako keby PhD prácu, takže rozhodla som sa, že vlastne budem síce asi to PhD robiť úplne inak, tak kedy mi nikto asi ten titul nedá, ale bude to mať oveľa väčší dopad. A tak som zvolila cestu informovanosti, pretože ja vnímam, že v informovanosti je veľký, veľká sila. Super. A Což znamená, že ty vlastně pro ty ženy uh, připravuješ nejaké informace, ať už na sociální sítě nebo máš nejaký i svoj vlastný program, konzultace uh, a tak dále. A začal som vlastně cestou sociálnych sietí. Chytil má Instagram, mm -hmm. takže som užoval Instagram, Facebook ma nikdy asi nebavil. A nejakým spôsobom sa to chytilo a začalo to vlastně ráz. Ľudí to začalo baviť, ženy začali čítať, zdieľať tie veci a začal som si uvedomovať, že uh, veľmi veľa informácií sa nevie. A prišlo mi to ako skvelá forma, novodoba, ktorá proste umožňuje zadarmo sdielať informácie a vlastne pomáhať ľuďom bez toho, aby si to možno všimli nenásilnou cestou. No a potom sa vlastne vyvinulo z toho to, že založila som programy, založila som online konzultácie mhm. a ďalšie vlastne ako keby služby práve kvôli tomu, že už niekto potreboval ísť ďalej, mhm. lepšie. Takže sa to vlastne postupne vyvíjalo same. Jo, e, já bych k tomu asi jen dodala, že když jsem si udělala nějakou přípravu na ten podcast, a, tak vlastně jeden z těch důvodů byl ten, že Já mám nějakou osobní zkušenost, respektive rodinou a zároveň kolem sebe vnímám spoustu žen, které řeší, byť třeba jenom nepravidelný cyklus nebo premenstruační syndrom, nejsou to v uvozovkách nějaký závažný problémy. Ale zaskočilo mě, že ty statistiky a výzkumy ukazují, že na tom vlastně nejsme moc dobře a že to jako do budoucna ani moc dobře nevypadá, protože já když tady uh, kouknu na nějaký čísla, který mám napsaný, tak do roku 2050 je pravděpodobnost, že až 50% párů nebude schopných přirozenit zanipočít, budú odkázaní na umělý oplodnenie a 5% žen trpí amenoreou, což je stráta cyklu déle než 3 měsíce. Mezi sportovky nimi je to až 30% možná 60, protože se to dost podreportováva a vlastně se ty problémy nehlásej. A každá desátá žena trpí endometriózou, takže tam je ten výčet jako hrozně velký a de facto by sme možná nenašli ženu, která nemá nějaký problém s tím cyklem nebo s tím zdravým menstruačním. Co teda podle tebe je zdravý cyklus a proč by sme ho vlastně měli chtít? Je to jenom něco, co by sme měli přetrpět nebo nebo je to pro nás mnohem důležitější? tak zdravý menštruačný cyklus je, je určite niečo, čo každý mesiac. Vlastne žena má obrovskú možnosť z toho oproti mužom uh, získať každý mesiac o sebe nejaký zdravotný report. To znamená, že vlastne tak ako sa prejavuje celý ten menštruačný cyklus, ale zároveň treba, že aj tá samotná menštruácia, alebo či sa vôbec deje ovulácia, tak žena na základe toho vie, či vlastne jej systémy v tele fungujú optimálne. Pretože pokiaľ sa telo, a to je jedno, keď sa pozrieme na, na akýkoľvek organizmus vlastne v prírode, pokiaľ sa daný jedinec nedokáže rozmnožovať, tak je tam nejaký nedostatok alebo nejaké nebezpečenie, čo sa proste deje a snaží sa vlastne ten organizmus zachrániť sám seba. Takže na druhej strane, pokiaľ sa dejú problémy žien, ktoré si vymenovala, tak je to nejakým spôsobom v úvodzovkách zdravá reakcia tela na to, čo sa reálne deje. Otázka je, prečo sa to vlastne začína diať a tu si možno odpovieme potom ako niekedy neskôr. Ale vlastne ten zdravý cyklus je motivácia k tomu, aby žena vlastne vedela, čo sa s ňou deje. Pretože pokiaľ nedokáže ovulovať a nechodí pravidelne tá menštruácia, pretože ono to krvácanie není dôležité, mm -hmm. ako reálne krvácanie nepotrebuje žena. Je to len energeticky výhodnejšia stratégia pre naše telo, uh -huh. pretože udržať tú výstelku stojí veľmi veľa kalórií. Uh -huh. Takže vlastne, pretože nakrváca, ale cieľom je ovulácia, takže malo by to uh -huh. byť ovulačné cykly. A prečo by sme mali chcieť ovulačné cykly nie len kvôli reprodukcii, ale je to práve kvôli tomu, že vďaka tomu, že tvoríme hormóny, ako je estrogen, progesterón, alebo máme aj nejaký ten testosterón a zase fungujú štít, hormóny štítnej žlazy napríklad, alebo máme na nejaký úrovni hormóny vlastne stresu tak hovorí to vlastne o tom, čo sa deje v našom tele a taktiež vlastne vďaka týmto hormónom tvoríme a dostatočne krásne vlasy, lesklé, lesklé, vlasy, máme nechty pevné, máme pevné kosti, máme, tvoríme svalovú hmotu alebo naopak a zase podporujeme zdravie mozgu, pretože a pokiaľ nás počúvajú ženy, ktoré už sú v menopauze, napríklad tak veľmi dobre vedia, ako mozog a stráda vlastne ten estrogen a to je tú našu drogu z celého našeho vlastne ako života, ktorú poznali. Pretože to je to, že my ženy sme doslova závislí na tých hormónoch a my keď ich nedostávame pravidelne, potom sa deje to, čo si popisovala a je nám vlastné, aby tie hormóny ako estrogen a progesterón v našom tele, hlavne keď sa budeme baviť o tých pohľavných, boli na nejakej tej optimálnej hladine. Ako by to asi malo vyzerať, to som vlastne už trošku načala a to je hlavne, aby tam bola tá ovulácia. Je veľmi veľa literatúry alebo aj ľudí, odborníkov, ktorí sa nezhodnú na tom, či je dôležitá dĺžka menštruačného cyklu. Ja som na tej strane, že tá dĺžka menštruačného cyklu je dôležitá. A to kvôli tomu, že pokiaľ ten menštruačný cyklus je kratší než 21 dní alebo dlhší než 35 dní, znamená to, že sa tam už niečo deje. Pravdepodobne tam chýba ovulácia pri tých krátkých cykloch, alebo je veľmi krátka luteálna fáza. A zase, keď sú veľmi dlhé cykly, tak to môže ukazovať na to, že sa posúva ovulácia, alebo sa stráca, alebo je tam nejaký ďalší gynekologický problém. Takže za mňa tá dĺžka je dôležitá medzi tými 21 až 35 dňami. Mala by tam byť vlastne tá ovulácia, čo znamená vlastne vypustenie vajíčka von, tým pádom žena dokáže vlastne prejsť z jednej fázy do druhej, lebo náš cyklus sa vlastne rozdiela na folikulárnu a luteálnu fázu a to je to optimum väčšina žien bohužiaľ je iba v tej folikulárnej fáze, že nedojde do obdobia, kedy je v lutálnej fáze práve kvôli tomu, že neovulujú. A nejaké asi optimum v rámci tej menštruácie a farba krvi vlastne v odtínoch červenej a intenzita zhruba do nejakých 80 ml alebo 1 ml na kilogram hmotnosti a zhruba krvácanie tých 3 až 5-7 dní nie menej, nie moc viac. Takže nejaký taký úplný základ. Takže tohle je v podstatě nějaká idea toho, jak by ten cyklus měl vypadat. A je v západnej společnosti, tak. A je to de facto takový měsíční report o tom ženském zdraví, když to tak shrnu. My vlastně každý měsíc dostáváme to vysvědčení o tom, jak se o sebe staráme nebo nestaráme. A s tím mě napadá a souvisí možná i nějaká otázka diskomfortu v rámci toho cyklu, protože víme, že ten cyklus by teda měl mít nějakou dílku, měla by proběhnout ovulace menstruace, ale před tou menstruací řadu žen prostě zažívá týden, kdy, já nevím, um, mají, pocítujú, že jsou takový oteklejší nebo je bolí hlava a cokoliv. Je to normální, protože já jsem se dost často setkala i s tím, že vlastně se to jako normální bere, je to normalizováno, řeší se to um, i balginem nebo nějakou jinou pilulkou a jede se dál. Jaka, jaký ten diskomfort je ještě v pořádku a je už vlastně ne? Uh, um, to, čo popisuješ vlastne ty alebo väčšina žien, čo zažíva alebo zažívajú muži vo svojich domácnostiach, tak bohužiaľ je niečo, čo mu sa hovorí, že to je bežné. Takže my sme sa začali vlastne ako stretávať s tým, že to, že ženská je nepríjemná, alebo proste vieme, mm. že má menštruáciu, tak si všimne si to pomaly celý barak, alebo celé vlastne ako to oddelenie, kde sa tá žena v práci napríklad nachádza, alebo to vedia deti. A je to kvôli tomu, že vlastne tá žena zažíva niečo, čo je úplne prirodzené nie je. A ťažko povedať, aké tie menštruačné cykly boli pred 200, mm. 400, 1000 rokmi. Ťažko povedať, plus ženy mali veľmi často, boli tehotné alebo kojili, takže tých menštruačných cyklov bolo trojnásobne menej. To je jeden faktor, ktorý sa vlastne mení, že my máme skoro 450 cyklov za život. To je dosť. Takže tam samozrejme prispievame k tomu, že toho, tých hormónov v tele je oveľa viac počas toho celého života. Plus ďalšia vlastne vec je, že uh, tým, že sa to začalo stávať bežné, tak nejak sa to znormalizovalo a začalo sa to riešiť proste tak ako pri iných problémoch, boli ťa hlava, hm. tak si zoberieš prášek, uh, máš kašel, dáš si rúbček a tak ďalej. A je tak to jednoduché riešenie. Presne hm. tak, pretože nikto nechce riešiť ako tú príčinu, ale nalepíme tam niečo. Takže uh, istým menštruačným cyklom sa práve začalo toto diať, nie je to normálne, bohužiaľ je to práve bežné, čo je nejaké optimum, tak je vlastne, že žena cíti, že sa mení ako keby v tom priamom prenose tá fyziológia. To znamená, že má menštruáciu, cíti nejaký útlm, vie, že si má trošku ako z ten, ako keby nejaký ten režim, asi viac pospať, potrebuje možno trochu iné vybrať potraviny, lebo ja neviem, chce trebať teplejšie jedla a podobne a zase prichádza potom postupne do tej predovulačnej fázy, kedy znova jej naskakuje ten estrogen a cíti sa proste, že zase ako má ako keby tú šťavu v tých žilách a zase má viac síly do treba z tréningu, inak sa stravuje, lepšie spí, a má viac energie z ničoho a potom prichádza treba sa ovulácia, kedy sa cíti úplne v takom tom vrchole, kedy úplne žiaria, chlapi to vidia, ono mm -hmm. to fakt ako vidia, vidia aj ženské častokrát a potom príde tá predmenšturačná fáza, kedy častokrát táto fáza býva veľmi... Um, neznášaná, ale je nepochopená. A práve kvôli tomu, že buď ženy nedochádzajú k ovulácii, takže si myslia, že majú vlastne predmenšturačnú fázu, ale oni vlastne ju nemajú v tom pravom slova zmysle. Mm -hmm. Alebo sa tam deje to, že sa netvorí dostatok progesteronu. Práve preto, aký máme životný štýl. Pretože v našom patriarchálne nastavenom svete není normálne, aby sme si lahli, oddychli, dali si nejaký um, day off, alebo vlastne tak. Takže neustále 24-7 ideme na nejaký mm -hmm. výkon a tá predmenštoračná fáza vyžaduje, aby tá žena spomalila, zmenila ten tréning, zmenila vlastne nejakú tú pohybovú aktivitu a má úplne iné ako keby prednosti v tej tom období a tým pádom, že žena sa dostane do nejakého módu a chce fungovať 24-7 vlastne od nejakých svojich 15 rokov, pretože ten školský systém, pracovný systém alebo spoločnosť celkovo na to tlačí, tak sa vlastne deje, že tá žena ide proti sebe a hovorí si, Ježiš, moje telo ma zradilo, pretože nefunguje každý deň tak, ako má. To není proste fér. A už to začne. Mhm. Takže je normální, že třeba před tou menstruací ten týden ta energie poklesne, ta žena má tendence jako zabývat se víc sama sebou, než, něč, než nějakými jako výkony a podávat prostě skvělé pra, pracovní výkony, sportovní výkony, to je jedno. A, ale asi není normální, když je tam nějaká bolest nebo nějaký jako. Mm, Mal by tam byť minimálne nejaký diskomfort. To znamená mm -hmm. fakt, že cítiš, že sa ty meníš, potrebuješ vlastne, ako máš iné potreby v rámci stravy, trošku ti viac padá cukor alebo viac si unavená, mm -hmm. takže samozrejme niečo sa tam mení, pretože sa menia tie hormóny a môžeš cítiť nejaký podtlak v podbrušku, je to tzv. primárna dysmenorea, kedy vlastne cítiš, ako keby, že sa vôbec niečo deje, že sa asi bude púšťať mm -hmm. tá menštruácia, ale vlastne nemala by sa zvíjať v krčoch, nemala by si proste na každý dotyk proste, e, sa nejakým spôsobom obmedzovať, nemohla by si, mala by si byť schopná ísť trebaž do práce alebo vykonávať normálne činnosti. Ale veľmi veľa žien zažíva práve nejaký ten ako nekomfort. Otázka je, vždycky symptómy alebo bolesť je subjektívna. Mm -hmm. Ťažko povedať. Mm -hmm. Do akej miery potom mne možná napadá, jak by měla vypadat úprava toho životního rytmu nebo stylu v té luterální fázi nebo před, před, tou menstruací. Ať už, když to vezmeme postupně, chronobiologie, nějaký ranní večerní režim, jak to třeba, jak s tím pracovat, sportovní aktivity, protože spousta žen sportuje v podstatě dnes na výkonnostní úrovni, no, takže, takže to ten muž asi jako nemá takhle cyklický výkyvy, tak dá se, dá se tam jako za tebe dát nějaké doporučení, na co, a co sa zaměřit? Určite dá, uh, to si krásne povedal, že vlastne veľmi veľa žien sa dnes vlastne ako keby správa k sebe, ako keby boli vrcholové športovky, nie? To by som určite chcela uh -huh. pripomenúť, že pokiaľ tu ste niekto, kto naozaj nerobíte vrcholový šport, ale ste normálne zamestnané alebo podnikáte a chcete sa venovať pohybu, myslíte na to, že vás to neživí uh -huh. a k tomu adekvátne vlastne prispôsobte svoj životný štýl, pretože uh, ten výkonnostný šport je vlastne práca a tomu treba prispôsobiť mm. všetko. A v tom výkonnostnom športe už vieme pristupovať, že nám práve cyklicky mení tie tréningy, tam sa musí veľmi hrať s hydratáciou, s aklimatizáciou na teplo, pretože sa to mení, pokiaľ sa ešte vlastne ako, e, deje v rámci nejakých tých, akože cestujeme po svete alebo e, máme treba z maratóny na druhej strane sveta, je tam proste 40 stupňov pomaly a u nás je proste 15. To všetko vlastne má ten vplyv, ale keď sa pozrieme na tú bežnú ženu, ktorá vlastne nejde týmto výkonnostným ako keby smerom v rámci športu alebo by nemusela úplne ísť, tak e, asi z toho, keď to zhrniem za tie posledné roky, Kedy si by som asi odpovedala inak, než to zhrnem úplne jednoducho a to je vlastne naladiť sa na to svoju cyklickosť. To znamená pochopiť, že estrogen mi dáva čistú mysel, energiu, budovanie svalu a proste som podobám sa dosť ako keby mužovi, ale není to tak. Mhm. A tá vlastne ako keby fáza, ju porovnávam alebo pomenúvam taká ako keby materská fáza. To znamená, že vždycky je tam potenciál, že som tehotná vždy je potenciál, že by som mohla otehotnieť a to znamená, že to telo začína trošku vypínať. Takže vypína trošku imunitný systém, aby vlastne nezničil ten plod a začína vlastne sa viac ako keby starať o seba, chce sa vlastne viac vyspať a viac najesť a, a ten výkon je menší práve kvôli tomu, že si, fakt si predstavte, že každý ten mesiac môže byť znova tehotná. To je mm -hmm. vlastne ten ako keby proces, ktorý tá biológia vlastne ako keby ponúka. A to keď žena pochopí, že má teraz vlastne treba Nemusí to byť veľmi dlho, ale môže to byť 3 dní, môže to byť 7 dní, pre každú ženu inak, je to dosť odrazom toho, ako moc tomu napálite celý ten mesiac. Tak vlastne len na tie 3 dní si povedať, OK, pôjdem viac dlhšie spať, skôr si pôjdem lahnúť, dám si viac oddych, nebudem tlačiť toľko tréning, alebo pôjdem, vypnem od práce, ak sa mi proste dáte, keď je víkend, mm. to bohate stačí. Mm -hmm. To bohatě stačí len si uvedomiť, že nemusím, proste dneska i 120%. Takže napadá mne horší adaptace na chlad, horší adaptace na, na pústy, hmm. horší adaptace na maximálne výkony? Dalo by se to tak říct? Dá sa povedať, že v tomto období samozrejme žena bude horšie reagovať na nejakú tú zmenu, pokiaľ nie je adaptovaná. To znamená, pokiaľ nechodí pravidelne do studených sprch, alebo otúžovať sa, nie je naučená napríklad na pusty, alebo posty sú asi za mňa veľmi kontroverzné, čo sa týka ženskej témy, alebo akýkoľvek vlastne návyk, ktorý má, tak bude to na ňu vplývať. Pretože vlastne to nie je fáza, kedy prichádza čas na extra zmenu. Môžeme niečo zmeniť, ale není čas vlastne teraz sa niečo ako by nové učiť. Aj v, v rámci športu je v dobre vlastne v lutálnej fáze sa venovať drillom venovať sa vlastne ako kognitívnym ako keby záležitostiam, alebo vlastne ako fakt len nejakým opakovaným vlastne, motorickým ako keby mhm. cvičeniam. Nie až tým, ako keby idem na, vy, na vysoký výkon, na hitko, na trebárs nejaký šprint, alebo nejaké lepšie číslo, alebo prípadne na uh, svoju maximálku. To je ten zásadný rozdiel. A vyplýva ti z toho, jak dlho to trvá, Kristýn? Uh, <laughs> takže jo, táhle fáze, prostě od ovulace k menstruaci, to mm -hmm. znamená, je to približne asi u každého... Malo by to byť minimálne podľa, každá literácia sa trošku mení, hm. alebo systémy, ktoré vlastne ukorčujú pravidlá, hovorí sa, že aspoň 9 dní je minimálna doba luteálnej fázy, ktorá ukazuje o tom, že žena je schopná udržať svoj plod, pretože tvorí dostatočne progesterónu. Mm -hmm. Maximálna fáza alebo respektíve dlhšia býva väčšinou tak 18 dní. A povedzme si pravdu, nemáme ženy, ktoré majú vieť dlhšie než 18 dní, pretože okay. ženy môžu ovulovať aj neskôr, takže si možno myslia, že máme veľmi dlhú predmenštračnú fázu, ale naozaj než tých 18 mm -hmm. dní málo kto presiahne aj si vôbec. A ja sa možno ešte vrátim trochu na začátek. Padla mm -hmm. tady tady niekoľkrát tá ovulace. Jak žena pozná, že ovuluje? No, systémov je viac, alebo pomocok je na to viac. V rámci toho tela si môže určite všimnúť to, že objavuje sa v tele dôležitý biomarker a to je cervikálny hlien. To znamená vlastne to, čo si žena nájde, na, keď sa utrie vlastne na toaletný papier, na, na, vlastne malej toalete, alebo keď nájde niečo na svojich nohavičkách, tak to je vlastne cervikálny hlien, ten výtok. A on ten sekret alebo výtok z vaginy je vlastne prirodzený, vlastne neustále, pretože to je slíznica, takže neustále sa vlastne obieňa, tvrdí sa tam nejaký slíz, ale na základe toho, ako sa menia naše hormóny, estrogen a progesterón, tak sa tvorí cervikálny hlien vďaka krčku maternice v dielohe, kde sú krypty a tam sa tvorí vlastne cervikálny hlien, vďaka ktorému prežijú spermie počas toho vlastne, že zostanú v, treba práve v tej dielohe alebo vôbec sa dostanú do prostredia vlastne a našeho tela. Takže objavuje sa cervikálny hlien, ktorý mení svoju štruktúru alebo mení svoju konzistenciu. A on vlastne by sa mal meniť z toho, že je tam nejaký samozrejme aj pocit vlhká, pocit, že tam vlastne niečo sa dole deje, takže veľmi dôraz je tam na ten pocit, aký žena má, či je tam pocit sucha alebo práve vlhká. Druhá vec je práve tá ako keby fyzická, ktorú môžete vidieť a to je, že ten hlien sa začne vlastne je taký ako keby vodnatejší, naťahuje sa, lubrikatívny, pripomína to vlastne ako keby naťahuje sa bielko. To je taký ten vrchol už, kedy tá ovulácia sa pravdepodobne deje po zvyšok vlastne cyklu, pokiaľ sme mimo tie plodné dni, takže žena by mala mať ako suchý hlien, alebo prípadne sa tam nič nevyskytuje a to je vlastne, keď nenachádzate nič, je tam pocit sucha, môže byť tá vaginálna suchosť a to je, alebo je tam biely hlien, ktorý vlastne ako taký tvarohovitý a to je kvôli tomu, že tam je zase pôsobne progesterónu, ktorý má ten presne opačný účinok. Estrogen, čím viac sa zvyšuje po menštruácii, tým viac bude kvalitnejší hlien a ten hlien zabezpečí, aby sa dostal cez kyslú vagínu, tie spermie sa vlastne dostali cez kyslú až vlastne do maternice a mohli prežiť v maternici v podstate až 5 dní. Per, takže a teď jsme hezky pretože protože já se chci dál dostat k tomu a estrogenu a progesteronu. Mm. To je docela i častá jako téma toho vlastně, nebo často se mluví o nějaké estrogenové dominanci, případně mm -hmm. a hlavně o ní, ale někdy může být jako ta, ten ten medzi mezi těmi hormony jako nemusí to být nutně ten estrogen, který tam dominuje, mm -hmm. a který je v nerovnováze. Jak žena pozná že za prvé tam nějaký disbalans a za druhý, ktorý ten hormon u ní dominuje. A že je to prípadne teda estrogenová dominance. Vlastně pojem hormonálna nerovnováha je veľmi, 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 veľmi populárny a je nešpecifický. Pretože čo je hormonálna nerovnováha? Ženská sa proste necíti dobre, mám hormonálnu nerovnováhu. OK, ale ako? čo sa deje? Takže za prvé je to veľmi ťažké povedať v rámci takého všeobecného pointu, ale je to veľmi dobrý marketingový ťah, takže chápem, že to pekne predáva. Čo je dôležité si ale povedať je, pri, tom, pri tej hormonálnej nerovnováhe je, že je to nejaký iba všeobecný pojem, ako žena povie naozaj, že mm -hmm. sa necíti fajn, ale začne si, čo si môže začať vši všimať na sebe a pravdepodobne väčšina žien aj popisuje, čo som si všimla tak popisuje vlastne ten stav pred menštruáciou, o ktorom sme sa už vlastne bavili. To sú tých, čo 3, 5, 7 dní, niektoré dny, dny, teda ženy to majú až 14 dní, kedy vlastne cítia, že majú, trebárs, majú akné, nafúkuje ich, majú treba zápchu, alebo nechutím, návali, tepla môžu mať, alebo ja neviem, treba môžu mať problémy s trávením a tak ďalej, a tak ďalej. Mm -hmm. Tých vecí môže byť naozaj hromada, do ktorých vlastne ako ženy zaokrúha to, že mám hormonálnu nerovnováhu. A Aby som odpovedala vlastne tebe na to, čo sa vlastne pýtaš, pretože aby sme sa k tomu dostali, tak v tele sa prirodzene nemá ako stať, aby bola progesteronová dobinance napríklad. Uh -huh. Tá sa stane len pokiaľ je žene dávané určité liečivo alebo vlastne nejak ako keby indukované z, zo stránky vlastne ako liekov. Uh -huh. um, prirodzene sa to v tele nestane není to vlastne ako keby až tak úplne možné nejakým spôsobom to telo, ten progesteron tvorí tak málo, že sme radi za to, čo máme a fakt je to veľmi vzácný hormón, takže si ho šetrite ako môžete. Ale tá estrogenová dominancia je veľmi známa a je veľmi často ako keby um, nielen so ženami, ale aj s mužmi. Je to práve spojené s tým, že um, nie len, že sa nejakým spôsobom staráme o seba, ale už žijeme v nejakom prostredí, ktoré sa začalo razantne meniť. A čo si budeme uh, veľmi málo kto premyšľa nad tým, akú kozmetiku používa, akú vodu pije, v čom perie svoje prádlo, v čom spí, mm -hmm. a aký má nábytok, uh, uh, voňavky v byte a tak ďalej, všetky veci, parfémy. To všetko vlastne sú vlastne zdroje, ktoré môžu byť nielen toxické pre telo, ale obsahovať práve látky, ktoré sa podobajú našim hormónom, čiže sú to endokrínne disruptory a už to potom ide, pokiaľ žena ešte má napríklad viac tuku, tak to tam krásne vie uložiť, pretože v tuku sa e, ukladá prirodzene viac tých hormónov, alebo ešte vďaka tomu, že a, tá tuková žláza je vlastne ako aktívna, je to živý orgán, mm. tak tvorí vďaka enzymu aromatáza ďalší estrogen, namiesto toho, aby sa tvoril niečo iné. A je to vlastne taký ako začarovaný trošku kruh v tom, že nejak sa o seba starám, v nejakom prostredí žijem a zároveň môže byť narušený tráviací systém, kedy vlastne a, ten mikrobióm vlastne nie je schopný zbaviť sa metabolitov estrogénu z tela von, ale vráti ich naspäť. A tak sa vlastne tá estrogénová, môže, dominancia môže stať. Je za mňa oveľa častejšia, než sa zdá. Je veľmi ťažko ju identifikovať v rámci nejakých krvných testov, pretože hneď to není úplne ako keby obvies, že sa niečo deje, môžete to všimnúť na svojich ako keby cykloch ale stejně vlastne ako môžeme to pomenovať, ale musíme sa pozrieť, je to trávec systém, je to štítna žlaza, je to uh, jatra jatramač, je to vlastne pečenou, alebo je to niečím iným. Takže, Takže to, ta estrogenová dominance je vždycky důsledek vlastně mm. Niečoho, jako, není tak, že by si tělo jako samo řeklo, že chce mít více estrogenu, ale prostě ty vnější vlivy tam způsobí to, že se v tom těle ho kumuluje víc, chápu to správně? Tělo v podstatě nezačne samo od seba nikdy proti sebe jíst potřebuje nějaký vonkajší faktor. A s tím možná teda souvisí i strava, s tím, čo mhm. co jsi říkala. A jaký vliv má na cyklus a je dobrý třeba v rámci těch fází a to nějakým způsobem přizpůsobovat, aby jsme třeba nepodporovali jako byť nevědomky tu estrogenovou dominanci hmm. nebo nějakou jinou nerovnováhu? Dalo by sa do toho ísť veľmi hlboko s tým, že by sme mohli cyklovať tú stravu, ale ja som odmietla týmto smerom ísť, pretože to za mňa ďalší nejaký výživový smer, ktorý len urobí mm -hmm. bordel a bude to veľmi trendy. Mm -hmm. Takže ak to niekto urobí, tak si dajte na to prosím pozor, pretože zbytočne ma to skomplikuje život. Mm -hmm. Vo všeobecnosti si myslím, tak ako pre muža, tak pre ženu platí čo najkvalitnejšie potraviny, čo najkvalitnejších zdrojov. Ak si to môžete doma vypestovať a na záhradke na balkone skúste aspoň tie paradajky alebo čokoľvek si tam vypestovať, zhrňte si proste bio kvalitné potraviny berte od farmárov a to je za mňa ako, ako by cesta k zdravému cyklu, pretože je veľmi dôležité, čo tá strava obsahuje. A nekomplikovala by som to moc na to, aké makroživiny, kde čo mať, pretože v tom majú ženy obzvlášť ešte guláš. Pre ženu je veľmi dôležité a zásadné, a to sme už spomínali na začiatku, je byť vyživená. Žena vo vyživenom stave funguje lepšie. Vo všeobecnosti fasting pre ženy, ktoré sú v reprodukčnom veku, nefunguje dobré zvyšuje kortizol, spôsobuje časom vlastne ako keby veľmi veľký paradoxne rozkýv hladiny cukru v krvi, čož by nemalo, ale nejak s tým spôsobom sa to deje. Ženy začínajú byť nervóznejšie a taktiež zhoršuje sa im regenerácia. Potom ale keď shiftnú do tej 45 plus perimenopauzy, menopauzy, začína sa to telo meniť, pretože sa začína viac podobať tomu mužskému. Takže uh, hľadovanie môžeme, nechajme na nejaký neskorší čas, teraz sa chceme reprodukovať, do 45 rokov treba zrovna uvidieť, do, do akého veku a ste v reprodukčnom období, takže teraz sa chceme reprodukovať, a telo potrebuje byť vyživené a v bezpečí a tým najkvalitnejším, čo proste máme v rámci tej stravy. Super, napadá mi, Kuba, chceš k tomu niečo z, z hlídiska tých otázek, ale ja, ja, ja sa jenom zeptám, že to byli také populárne naše díly o a hľadovení a bylo tam, tam opravdu obrovská jako dotazová aktivita, ale Uh, spíš si myslím, že to bylo nepochopený a, a lidi to zase, zase v tom hledají jako nějaký systém, jako že budou teda 16, 8 a 20 a, podobne. podobně. som jsem tam odpovídal tak, jako, že to nebylo myšlený tak, ale jenom, aby jsme získali tu zkušenost. A uh, máš něco proti tomu, aby i žena, která je teda zvyklá jíst uh, vysokofrekvenčne, vysokofrekvenčně, pravidelně, od malička, tak, aby si ten půst vyzkoušela ve smyslu vynechám snídení, vynechám večeři, aby, tu, uh, aby tu zkušenost získala. I tohle si myslíš, že by nejakým způsobem mohlo mm -hmm. poškodit nebo že by to mohla snášet hůř než metabolicky negramitný muž? Um, myslím, si, myslím si, že ten prepad pre ženu je oveľa väčší, než pre toho chlapa. Ja napríklad sama som občas vlastne posty robila a mohla som si to dovoliť len z toho dôvodu, že vlastne hormonálne bolo všetko v poriadku a nevidela som vlastne, že by mi to škodilo a nerobila som to každý deň. Mm -hmm. Takže to si myslím, že si veľmi veľa poslucháčov vlastne, neu, alebo divákov neuvedomilo, že teraz hrotíme všetko každý deň. Jasne. Že pôst by mal byť každý deň a hrabadáme práve ten systém a prechádzame vlastne z jedného extrému do, mm. do druhého extrému. A tak ako si spomínala, ako keby takú ako ukážku klientku, tak stačilo by, že by skúsila menej často jesť, a začala by treba s uh, nejakým menším oknom a určite by som nezačínala uh, snídania alebo pretože to je zrovna pre tie ženy veľmi ako keby náročné. Môžem potvrdiť. No, a to iba, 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 chcem, iba, chcem, potvrdiť, že ženy, ktoré nemáte ráno hlad, tak pravdepodobne na 99,9% frčíte na kortizole. Mm -hmm. Preto nemáte ráno hlad. Takže, a začínate kávu, takže skvelé. <laughs> takže, uh, asi by som odpovedala tak, že dá sa vlastne ten pôs použiť na ženy alebo v nejakom uh, ako keby uh, trošku ako keby obmedzenom režime, ale je veľmi dôležité si stále ako keby sledovať tú hormonálnu aktivitu. Takže pokiaľ mi funguje cyklus, pokiaľ mi chodí vlastne ovulácia, uh, dobre regenerujem, dobre spím, nie som na nejakých stresových hormónoch, že by som ako frčala si ako tu fretka. tak okej. Okay občas áno, určite to má nejaký význam a myslím si, že ľudia boha, ako nepoce, teda to, že bohate stačí 12 hodín denne post. To znamená, dáť si tu tú večeru, ja neviem, o 5. o 6. Hmm. A začať vlastne ako keby tu snídaň ráno treba o 7. alebo kľudne o tej 6. alebo kedy vlastne majú. Bohate stačí, alebo začne o 8. Takže dobre, stejná si to sa nejaké 14 hodinové okno. Ale nevidia vlastne ako keby účinok v tom, že stačí 12 hodín vôbec oddychnúť tomu čelo, pretože sme naučení pri tej telke niečo zje, zase dať večer nejakú mňamku, zabúdaj na to, že vlastne alkohol alebo nejaká drobnosť, to všetko je stále jedlo a myslím si, že viac dôležité sa dívať na tie circadiané hodiny, než na to, že nutne bude to ako keby ten systém toho pôstu, ale uľaviť tomu čelu pred spánkom uh -huh. je dôležitejšie. A nám píšou ženy, že zkoušej ten půd, že se na tom cítí fantasticky a že prostě, čom je ten problém. Tak možná tady od specialistky zaznělo, že i když se cítíte dobře, tak možná možná je to jenom nějaký subjektivní pocit a možná taky nebude trvat věčně, tak je tam možná velice tenká hranice mezi tím, kdy už se to úplně pokazí, takže buďte v tom asi opatrnější a. A ono vlastně ten hype na začátku, do těch extrému, když tak? nemáš úplně ten detailní no, do té problematiky. Ono ten hype na ten začátku je jako na všetkom, na akýkoľvek mm -hmm. diete, od Atkinsa, z low carb, cez keto, všetci sa na začiatku, to je super, pretože to tělo tak keby ulavíte, ale dokedy? To je super otázka. Dokedy vám vlastně takto bude dobré a dokedy to bude fungovať? Máš v praxi ty príklady? Protože vím, že se zabýváš i privátní praxí, že prošlo ti rukama určitě jako stovky žen. Tak vzpomeneš si takhle, pretože ja třeba v tej svojej praxi mě napadá spousta. Ja som hodne žen musela vrátiť späť k tomu, aby začali snídať. Takže mm -hmm. jako mám skôr tú opačnú skúsenosť, že vlastne ja nutím ženy jesť. To je mm -hmm. to, čo sa ako keby deje v mojej mm -hmm. praxi, než by som vlastne vôbec si dovolila. Nemohla som si asi na nikom dovoliť, že by som vôbec navrhla skús pôst. Maximálne sme sa dostali práve na tom posunúť tu tú večeru maximálně tých 12 hodin. Jo, ja jenom jestli jako na prostý like, můžu potvrdit svoju zkušenost. Já ač mám ako cyklus pravidelný, nikdy som nemiela žiadny problém, mm. tak mě to vynechávanie snídaně začíná strašně rychle vyhazovat. Já fakt radšej nechám večeři, nebo prostě hodně mírně. jo, hmm. možná jsou i lepší fakt jenom jíst, ale stáhnout to, jak říkala, ty třeba na těch 12 hodin, ale ten půst mi prostě nesedí. A je to možná i tím, že prostě žijem v takovém tom stresovém světě, svete, ako nežijú nikde na farmě. A to ten, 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 viac. Mm. O to viac práve, keď sa pozrieme na ten cyklus, tak v tej estrogénovej fáze, čiže vlastne od menštruácie po ovuláciu, estrogen spôsobuje, že nám znižuje apetit. Takže my sme dva týždne fakt super ako na tom postovaní, ako frčíme si. Môžeme zabudnúť na jedlo, môžeme zabudnúť, mm. to, že by sa vôbec sme sa mali najesť alebo doplniť vlastne to, čo potrebujeme v rámci toho okna. Veľmi málo žien dokáže v tom 8 hodinovom okne zjesť to, čo má pretože mm -hmm. ženy všeobecne jedia menej. To je veľmi dôležitý faktor. A potom príde tá fáza, kedy tá žena si povie, a už to proste nedávam a ten posledný týždeň úplne struggle a už to ide a potom skončí vlastne ako špajzíku alebo skončí proste mm -hmm. s milkou alebo s nejakou proste čokoládou so zmrzlinou a je to všetko vlastne ako preč. Mm -hmm. A začínajú výčitky a začína zase nejaký pattern a podľa mňa to je vlastne ako len zbytočne si nadbehnúť na to, že sa mení vlastne tá, to správanie mm -hmm. a ten ako vztah k tomu, ako mi jedlo. sa to v praxi potvrdilo taký, že pokud to uh, ten denní režim, že nám umožňuje, tak je pro ně výhodnější uh, večeře dřív. Mm -hmm. A to lačnění vlastně mít třeba od pátý hodiny, od šestý, uh -huh, takže uh -huh. takový ten trapný, takový to trapný starý doporučení, já nejím po pátý uh -huh. a ono vlastně se vracíme k tomu, že Nebude. s tím ty výsledky byly opravdu nebo jsou, nás doma je to protože vlastně jako nám se lepší spí, ne, že bychom jako nechceli večer jíst, alebo se bolíme nějaký sacharidov, to vůbec, ale nám se fakt lepší spí hmm. a keď máme aspoň ty 3-4 hodiny od toho a spáně vlastně to posledné jedlo, tak Nesnívajú sa vám blbosti. Nutno podot podotknúť, nenúďte sa do toho, zase je to o tom denním režimu Presne aktivitách. Tak. Pokud tam niekto sportuje odpoledne nebo má ten největší vlastne výdej, tak, no. tak se pak asi je výhodnejší určite ako na večeřet. Ale ako ta praxe mi to potvrdila, že opravdu... Ale sem... mi sa asi o bežných ľuďoch, které pracují, občas majú nejakú pohybovú aktivitu, ale pokiaľ fakt máte poruchy príjmu potravy, pokiaľ je to vlastne nejaký problém s jedlom, alebo práve ste vrcholí športové, nebo vůbec športujete viac, tak ff, jedzte. Jedzte sa. No, ja vnímám totiž, že ten obecně to půstování byl teďka, nebo ještě je, tak jako velký trend, možná společně s otužováním. A v bubline, ano. Prostě není evidentně pro že ženy vždycky dobrý, aby se chytli všeho, co jako svědčí mužům, protože jsme prostě jiný. No. Je to tak. Jedna věc je, že co svědčí mužom potom častokrát vlastně my nesledujeme muža, protože žijeme v nejakom partnerskom vzťahu a robíme ty věci spolu. Je to jednodušší, len horšie je, hm. že chlap sa posouvá a prostě je z toho nadšený a ta ženská se ti úplně podpsá, hm. nepříjemná, takže to je to horšie Já ja se vždycky smím, když vlastně pár ide behať, pretože tá ženská je niekde vzadu, úplne na stranu, proste červená, a on je vpredu, a úplne vysmiaté, hovorím, ja, prečo si to robíte, proste dobrovoľne. <laughs> ja znám i ty príklady obrácenia, takže som zase viny, ja som zase viny bublenie, ja, ja, ja vás niekde musím vzít medzi svý holky. <laughs> no, <laughs> no. no takže, uh, takže, si myslím, že ako nič ako vlastne nejde do toho extrému. A ďalšia vec, zase, vracím sa napríklad k sociálnym sieťam, ktoré ja som využila vlastne pre informáciu, ale je veľmi veľa ľudí, ktorí treba nie sú v tom obore a teraz vytiahnu, že začali pôst a strašne im to pomohlo a konečne majú hmm. tú hmotnosť preč alebo majú krajšiu pleť, eh, ja neviem, pomaly priesvitnejšie oči alebo niečo a teraz vlastne potrebujú, že nám zdieľa tú skúsenosť a ja tam len sedím a hovorím si, ja toho človeka mám rada, ale nechcem mu tam zhejtiť proste to, čo urobil a teraz neviem, čo mám robiť, pretože vidím, že ten človek si neuvedomuje, akú hmm. moc má kita tam má treba 30-50 tisíc sledujúcich. A teraz odporúči tým 50 tisícim rôznym ľuďom niečo, čo nesedí každému. Hmm. Je to tak, mě napadá k těm půstům ještě taková ako další uh, oblíbená věc. To A to je káva. Tém. A to je káva. Já teď se dostanu jenom, ale jako vedle půstu tak ešte oblíbená káva. Hmm. Jak, jak, to mají ženy s kafem? Je pro ně v pohode, když ho budou pít celý cyklus, nebo by si měli dát niekdy pozor s ohledem třeba i na tu estrogenovou dominanci? v rámci toho kofeínu si myslím, že asi pôjdem do všeobecných vecí, ktoré platia aj pre mužov, pretože to vidím aj ja trošku v praxi alebo vo svojom okolí, že oni si myslia muži, že kafe nic, ako keby nemá ten vplyv, ale je to podobný systém. A to je ten, že každý metabolizuje kofeín inak a každý vlastne sa zbavujeme úplne inou rýchlosťou, to je veľmi dôležité si povedať. <laughs> veľmi veľa ľudí nepije kávu, ale pije niečo, čo sa podoba káve, a má strašne veľa kofeínu v sebe, takže pite kvalitnej kávy je ďalšia téma, ktorá nemá plno plesní alebo nejakých toxínov a tak ďalej a je kvalitne spracovaná. A potom samozrejme, aký je ten obsah toho kofeínu, pretože niekto si myslí, že keď si to dá vlastne ako, uh, ja neviem, uh, kávu z nejakého automatu, tak proste je to v pohode, ale to je zabiják. to je proste mm -hmm. ako, to si dáte, pokiaľ na to nie ste naučený človek, ktorý si dá bežne espresíčko za arabiky a dá si to nikdy z, yeah, no. z toho, z, tej pumpy alebo niekde, tak, <laughs> som minulúpe, tak to oči mi tam vyblikli, hovorím, to ja nebudem dneska spať asi. Takže uvedomiť si, že to môže uh -huh. mať oveľa viac kofeínu a má to ten vplyv. A asi ďalšia vec je, že ženy majú tendenciu začať vlastne deň alebo to ráno kávou. Mm -hmm. pretože to tak ako mô, no to čas, tým pustem, čas, am, že aj, čas aj. pre mňa a, a vlastne kvôli tomu by sa mi nemal rozbiť ten hlad alebo ten, ako ten pôs, pretože vlastne to není jedlo, ale to, že sa to hormonálne niečo mm. tam v tele deje, to nikoho nezaujíma, alebo sa mení ten hladina cukru v krvi, to nikoho nezaujíma. Potom ďalšia vlastne tam vec je, že uh, je to fakt čas pre seba, takže mm. čas, ktorý si to tie ženy berú a v rámci toho cyklu, keď sa na to pozrieme, tak povedzme, že v tej prvej fáze cyklu to trošku lepšie zvládame práve kvôli tomu, že tá hladina cukru v krvi je stabilnejšia. Uh -huh. Otázka je, či vlastne tým, že si už nadrábame proste ako keby prúser v tej prvej fáze, neovplyvňujeme tú druhú fázu, ktorá potom je náročnejšia. Uh -huh. Čože za to ja osobne som, pretože nič neexistuje v tele osobitne, ale všetko sa nám vzájom vlastne ovplyvňuje. No a v tej druhej fáze cyklu, kedy sme pred menštruáciou, tým, že máme nižší, nižší estrogen a vyšší progester, máme nestabilnú hladinu cukru v krvi a to už má svoje dopady. Hmm. Takže, pokud, když to schňu a měla bych dát konkrétní tip, typ, tak s tým kafem to prostě nepřehánět a když, tak spíš v té první fáze. Tak, a keď si vlastneši spomínala nejaký ten ako estrogenu dominanciu alebo nejaké ďalšie veci, to je veľmi dôležité si fakt ako uvedomiť, že my si myslíme, že ta káva má toľko prospešných vecí, pretože teraz všade o tom články. Ano, a to... ja tomu nepopieram, Zase kvalitná káva dôležitý faktor, ale ďalšia vec je to, že naozaj ako to naše telo to zvláda. Hm. Pokiaľ nedokážeme bez kávy byť deň, pokiaľ nedokážeme si povedať, že teraz tu kávu nepotrebujem, alebo si proste nedovolíte nejakú dobu alebo a jednoducho si neviete predstaviť bez nej život, tak je tam nejaká závislosť aj psychická a ďalšia vec je, že práve ako si spomínala aj s tým hladovaním, že proste sa cíti dobrá, proste je vraušitá, že na to je práve to, že vám frčí ten kortizol a to mm -hmm. telo ako nemá kam utekať a nechce utekať mm -hmm. a chce byť v pohode. A No možná, když si otevřela teda takovýhle, takovýhle nah. silný kafé, tak já bych, <laughs> já bych, já, bych, přešel, já bych přešel, ještě co mě zajímá dietně, tak jak se díváš na fitoestrogeny, pozor soja, pozor pivo a tak dále, to je podle mě taky jako velice nepochopený téma, tak určitě se s tím zabývalo. Pre niekoho liek, pre niekoho jed. Úplne rovnako. Uh, sú ženy, ktorým proste vieme, že fitoestrogeny môžu práve spôsobiť to, že treba z tej, toho estrogenu v tele viac a urobiť to ako by tie horšie účinky. A sú ženy, ktorým naopak dodá alebo spôsobí to, že ten estrogen sa nakopne. Takže za mňa je to to, že musíme vedieť komu čo, pretože napríklad teraz je veľký trend s makou. Uh -huh. A proste uh -huh. na každom fóre si nájdete proste maka, to, to mi pomôže, tam urobí všetko, uh -huh. Není to pre každého vhodné. A naviac, teraz mám novú informáciu a to, že maka sa vlastne v Peru uh, neužíva ženami, na ju, ale iba muži a je to fakt iba na Libido. Takže len taký ako koncept toho, odkiaľ vlastne maka pochádza, tak len taký ako detail. A takže vlastne... Som brambora pro muže. Áno, presne tak. Na, na poriadne ako libido, aby tam všetko fungovalo tak, ako má. Takže ženy vôbec neužívajú maku v Peru. A u nás sú to paradoxy, Pritom je to ženy. je že? to veľký trend, pretože ženy ich proste uh -huh. majú nízke libido, ale my vieme, prečo majú nízke libido. Ale ďalšia vlastne vec je... <laughs> <laughs> Zjistíme. Tak, tak proč majú ženy možná jedný sú Ženská má byť vyklídená, má byť v pohode, nemá byť nastavená, že prostě tu má postaviť celý korporát a má zachrániť celý svet a byť prezidentkou celého teď sveta. Teď nám podekujú všichni zaměstnavatele. Sorry. <súr> Ale dôležitá vec, čím viac žien pracuje v kolektíve, tým výkonnejší ten pracovný, pracovný tým je. Takže určite ženy potrebujete v týmoch. Len sa k ním správajte cyklicky, prosím. Mm -hmm. A teraz neviem Tie fitostrogény. Jo, Takže za mňa je veľmi dôležité pochopiť aj región. Inak ženy v Ázii reagujú na celkovo väčší príjem soji a mm -hmm. hlavne povedzme si pravdu, kvalita tej soji. Akú kvalitu soji dostávame v dnešnom, ako keby, alebo v tom našom prostredí. A prípadne, kde všade tá soja je či ho iba z tofu, alebo fakt si ju, ako keby uvarím, alebo nejak tak, alebo fur v nejakých ako keby malých množstvách a v rôznych formách, Kasa, vlastne nejakých sa tých, ako keby, mlikem, ono, už nie je a všude, všude vlastne možne je furt niekde ako hodina, tak zase je to niečo vlastne ako keby iné, mm. takže um, tak ako s niečím iným, mm. nie každej žene to proste sadne, sú ženy, ktoré sú v menopauze a trošku im to pomôže, ale otázka je, chceme vrátiť žene v menopauze estrogen, keď sa ho potrebuje zbaviť? Mm. Zajímavý. To vlastne nedávam, Protože ty práce som natočil, že právě uh, jako prevence onkologických onemocí a podobně, hmm. tak tam ty fitoestrogeny sú jsou vnímané protektivně a pak se můžeme bavit dál jako selekování. Ale hormonální terapia je tak, vnímaná jako protektivně, ale potom sa zjistil, že způsobuje hmm. Alzheimer. Hmm. Takže otázka ja, je, aké máme máme v řadě. Čili zase se vracíme k tomu, že nepřeháně to, je to asi o množství, o dávce. Je to tak. Takže víme o tom, že když budeš pojídat hodně jetelů, tak budeš neplodná jako ovce. a pa... A ta, takže ale já se totiž setkávám, setkávám, setkávám s tím, že to je jako úplně demonizovaný, že ty, co, že ty jsi zdala tofu, to se to zbláznila. To to. Jo, nebo i jako v dietě uh -huh. mužů, že to je fakt jako úplně demonizovaný. Tak já vždycky říkám, hele, nemyslím si, že mě to tofu jednou týdne, jako cokoliv uh, udělá s hormonama. Vždy narastú prsia, trebárs? Vždy tu prsia, například z toho tofu? <laughs> to se stalo. to <laughs> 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 Jasně, no. Takže prostě... Uh, když to zase schrneme, tak nějaký na to kvalitní, nebo to tofu, nebo cokoliv prostě ideálně z nějaký fermentovaný soji asi teda, nebo Jak to vidíš ty. jo, určitě ten původ a zpracování ty soje je důležité, ale v tomhle smyslu si spíš myslím, že jde o to o množství. A ty fitoestrogeny nějakou aktivitu vykazují, prostě budeme řadit mezi ehm xenoestrogeny nebo nějaký v podstatě jako hormonální disruptory se můžou chovat. Ale je to prostě složitější téma. Takže tak bylinky, protože pretože klasický jako velmi oblíbený country v České republike Áno, pomáha, že nám, ale nie každej, mm -hmm. pretože nemôže vyriešiť každý strašný problém tým, že sa boostne práve ten estrogen. To proste nejde. A navíc uh, se obvinie soja, ale už nikto nemluví o tom, že, že ty fitoestrogeny najdeš v celý řadě dalších potravin. A museli by sme to udělat protokol, aby udělat teda fito, uh, fitoestrogen-free uh, dietu. Jako. Jo. A má, říkám, má to i protektivní uh, účinky. Určitě, ale právě ty třeba vegetariánské rastlinné formy, ty soji, nie vždy sú úplně mm. jako jako zdrav, mm. zdravé. Mm. No, no fakt. A, pak je to hlavně ve všem, protože když nejdeš hradit... sú toky jsou oveľa zajímavější téma, si myslím. Mm. Takže vlastne, pokud to nebude extrémny extrémní dietní směr, nemusí se ta žena bát nějaký fitoestrogenní aktivity přehnaně. Prostě musí... Většinou vidím fakt iba ten extrém, že mám ženu, která prostě neje meso, mm -hmm. alebo vůbec živočišné výrobky, prede vyloženě jako keby na vegetarianizmus aspoň, a tak je tam tej soji samozrejme razantne viac, pretože hľada tie bielkoviny, ktoré by mm -hmm. tam vlastne ako keby dohnala a vnímam, že tam práve je to, že si každý myslí, že byť na vegetariánskej alebo vegánskej strave v dnešnej dobe je easy. To není pravda. Mm -hmm. To je veľmi náročná mm -hmm. záležitosť. O to viac, keď chcete byť ako keby plodné, a rastlinná strava sa vylučuje vlastne trošku s plodnosťou v tom reprodukčnom veku. Ukazuje sa, že rastlinná strava je veľmi prospešná pre ženy vlastne v tej menopauze a buď, má veľmi veľa ako keby pozitívnych účinkov. Redukcia ako keby tých živočišných ako keby, um, Produktov alebo výrobkou, ale bavíme sa práve o ženách v reprodukčnom uh -huh. veku, ktoré potrebujú dostatok cholesterolu, potrebujú dostatok vlastne kolagénu z živočíšnych zdrojov a tak, a tak ďalej a tak ďalej, cholín a tak ďalej. Takže to všetko sú dôležité veci, ktoré si mnohé ženy neuvedomujú a myslia si, že je to len o a a sacharidě a tuku. Uh -huh. to není všetko. Dá sa uh, to zjednodušiť a říct, že třeba uh, i ty sama vidíš, že častiac mají problémy, které, uh, ženy, ktoré sú na nejakým nebo alebo veganstvo majú. Vždy Vždy. Takže je, je, tam prostě... Hm. Asi aspoň je, jedno, ani... jedno, snadný téma, Z <laughs> určitýho úhlu pohledu. Mě je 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 na... ještě, 100%. Mě ještě napadlo, uh, jako antropoložka vypozorovala tam souvislosti jako se somatotypem nebo s nějakou tělesnou konstitucí, uh, co se týče kvality ženského cyklu. Jako, že máš chlapy, který jsou nezničitelný <laughs> a, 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 a vlastně jako genetice. A... Typologie které vlastně jako... Jestli třeba jsou ženy, které by si, když mají subtilnější konstituce mm -hmm. si by si měli o ten svůj cyklus, jestli by měl pečovat ještě víc, nebo si dát pozor na že ja si myslím, že v tom budou asi aké rozdíly. v tom v tom vlastně jako to je tak jako podle mě choroba spovolenia. Pozdrejš na človeka a vidíš. Tak vlastne čo môžem ako keby povedať z toho môjho ako keby pozorovania je určite že vidíte to rozloženie toho tuku. Mm -hmm. Mm -hmm. A veľmi veľa to odpoveda. Je veľký rozdiel, keď sa žene ukladá tuk v oblasti brucha, je iné, keď sa žene vlastne ukladá tak v oblasti hýždí alebo celkovo mm -hmm. stehien a niečo to o nej vypovedá. Nehovorím, že ani jedna z nich nie je zdravá, alebo ani jedna z nich nemá problém. Takže tam potom pochopíte ten ako keby koncept a spýtať sa, prečo sa práve tam ukladá ten tuk. Či je alebo naopak prechádza viac do toho testosterónovejšieho typu. Mm -hmm ktorý môže zase vypovedať o tom, že ten cyklus sa nejakým spôsobom správa. Takže môže to byť vypovedná nejaká hodnota uh, z nejakého ako keby už potom tom dlhodobej praxe, kedy už viete si ako spojiť A plus B, ale uh, není je úplne dané. Videla som proste ženy, ktoré, uh, ktoré možno na prvý pohľad vyzerali úplne nezdravo a ten cyklus bol v poriadku, mm -hmm. pretože vnímam, že... V to fyzické telo sa nejak samozrejme prejavuje, určite obrazom psychiky, ale vnímam, že mnoho žien, ktoré vyzerá ako keby podľa toho, ako spoločnosť určite dobre, tak sú častokrát ako keby práve problematické v tom, že Sixpack proste není prirodzený pre ženu, ani ako pre muža povedzme, že áno, ale predsa na tom nízke percento tuku. Je to nejaká ako keby korigovaná aktivita, ktorú robíme a určite niekto v Afrike to tam ako nerieši. A nerieši, či tam má dostatočne veľký biceps a tak ďalej. Práve to si potom všimnete, že tá žena ako keby pekne, je upravená, alebo je pekne ako keby tvarovaná a odpoveda nejakému ako keby tomu štandardu dnešnej doby. Ale zistíte vlastne, že hladuje, zistíte, že vlastne nemá cyklus. Mm -hmm. To veľmi veľa žien si vlastne neuvedomí, že na sociálnych sieťach sledujú ženy, ktoré ich inšpirujú, ale priznajú sa vám treba po 5-10 rokoch, že nemajú menštruáciu, nemôžu otehotnieť. To je taká rana ako Takže... do chrbta, kedy si poviete, že hej, ale ty si bola pre mňa dokonalá, teraz mi povieš, že nemáš základnú, ako keby základnú vec vyriešenú a proste ako takto sa ako keby svojmu zdravu správaš a tým ma niečo učíš. To je možná ako dobrá správa pro ženy, že by si měli přestat vyčítať takový to lower belly, jak se tomu říká. Prostě to, to spodní Máte tam maternicu, ona prostě <laughs> potrebuje sa zväčšovať, zmenšovať. Takže... Ja, ja som, ja si všiml, že to často ženy hrozně řešie a ja, to Ale je jako vec, ktorá mne vôbec nedáva smysl. Ale som prišla na to, že <laughs> asi prečo. Vôbec, to vás uklidne, no. <laughs> že ja tam nic vidíme, ako, že to nezajímá vôbec. Je to hlavně kvôli tomu, ja som si to všimla a teraz vyskakujú na mňa na Instagrame práve taky ty reelska, kde sa ženská prezlieka do oblečenia treba 1890, 1790 a rôzne ako keby, štýly ako, ako módy. A tam to krásne vidieť. Ta žena je krásne oblečená, má peknú postavu v tom a teraz sa vyzlečia a oblečí sa niečo, do čoho sa oblekáme dneska my. A taký si poviem, je, aha, tam, tak, tam má viac stuku, tam má také stehna, tam má taký a není to tak, ako sa to vlastne ako dnes nosí. A teraz zrazu je tá žena je vo vašich očiach iná. Hmm. A v tom mi došlo, že to je to, čo vlastne šaty robia toho človeka v dnešnej dobe, je to o to viac, pretože kroptopy, topy, obťahnuté veci, legíny a to všetko vidieť. Celulitu presu nikto nevidel, nikto nevidel, či má malý, veľký zadok, či má nejaký tuk na brúšku, alebo vlastne tá postava sa inak vytvarovala. A to vnímam, že spraví veľmi veľký rozdiel, prečo to potom tie ženy riešia. Pretože ono to nemá stiahnuté to brúško v tých nohaviciach a je to tlačí, takže mm -hmm. si to nezapneš a tie nohavice sú vždycky štandardne nejak nastavené a nie na teba. Takže to sú také tie blbosti, ale, ale to nie, je to, a... kde ta psychika začne otravovať a už sa to potom bali. A zničíme se vlastně kvůli, kvůli úzkým šatům potom jako Takže chodíme ráno na, na kardio. Ano. protože se... Ještě <laughs> <laughs> ke <všem. laughs> <teď to>. <laughs> kortizol. Protože se blížíme ke konci, tak bych ještě otevřel jedno důležité téma, jestli tam ještě, Kristý, něco nemáš, tak je jako dlouhodobá kalorická restrikce u žen. Mm -hmm. a to je jako téma, který mě hodně trápí mm -hmm. a teda hodně jsem se na tom jako vyškolil <laughs> v praxi osobní. Mm -hmm. Protože chceš samozřejmě pomáhat klientům, ženám, a, a potom v té praxi narazíš na to, že tam je něco jako dlouhodobá adaptace, oni pak dokážou dlouhodobě fungovat na opravdu nízkým příjmu kalorií živin. Nějakým zázrakem. Máš k tomu nějaký <laughs> něco, co bys třeba, na co by bys chtěla? No jasně, jasně. ale setkala se s tím, že můžou fungovat třeba dlouhý roky ženy v mládí v kalorické restrikci? Třeba pod 15 kg nebo monitoroval jsi to někdy nějak? to, čo som si všimla určite ja, je veľmi, veľká, veľmi veľký faktor je, z akého ako keby, začiatku pochádza tá žena. To znamená, pokiaľ bola od malička športovkyňa alebo sa venovala športové aktivite, mala nejaký ako keby, energetický príjem, tak, alebo mala nejaký pomer tuku, tak to dosť bude ovplyvňovať v to, ako vlastne bude reagovať potom neskôr. Pretože pokiaľ ona v tom nejakom tom záprahu alebo v nejakej tej už restrikcii alebo v tom, kde to čelo vyrastalo, si dokázala vlastne tú reprodukciu nakopnúť a fungovala v tom a držala to, tak pravdepodobne táto žena je trošku schudne alebo proste má nižšie percento tuku. Keď vidíte, že ženy, ktoré sú tehotné, majú veľmi nízke percento tuku, tak si mm -hmm. bych, jak je to možné, tak častokrát sú to aj športovky alebo ženy, ktoré majú práve tú minulosť toho, že to nízke percento tuku jej nejakým spôsobom funguje pretože sa začína ukazovať, že to není úplne iba o tom percente tuku. Je to fakt o tej hormonálnej ako keby, funkcii, pretože pokiaľ ten mozog vyhodnotí zelená, proste bezpečnosť, tým sa dobre mám všetko, čo potrebujem, hýbem sa, jak to, že ženy napríklad v koncentračných táboroch otehotneli alebo to tam vydržali, tak to je presne ten krásný krásny príklad toho, že vlastne ide to ako keby aj na tých extrémnych podmienkach. Ale častokrát sa vlastne deje to, že žena sa do tej restrikcie dostane z, treba z psychických dôvodov, alebo hlavne z dôvodov toho, že už Treba si je vo veku 20 plus. A teraz do 20 rokov je naučená na nejaký kalorický príjem, na nejaký štandard, na nejakú pohybovú aktivitu a zrazu v 20 rokoch sa rozhodnete, a ah, znížime energetický príjem, začnem sa viac hýbať, viac stresujem, viac pracujem a je to veľmi veľa faktorov, ktoré zmením, je to veľmi veľa stresovej aktivity a to telo nie je na to prispôsobené. Takže táto žena si bude ťažšie navrácať menštruáciu a bude ťažšie vlastne mm. ako keby fungovať v tom optimálnom hormonálnom zdraví, pretože pre ňu je to prostredie, z ktorého nepochádza, ani to je štandard a vlastne jej telo si dlhodobo pamätá, že ona má niekde tú hladinu normality alebo toho, toho stavu, kde ona má začínať niekde úplne inde. To je to, čo som si všimla ja a uh, určite nesúhlasím s tým, aby ženy jedli uh, menej než svoj bazálny metabolizmus. Veľa žien si myslí, že má veľmi nízky bazálny metabolizmus, ale štandardný vlastne bazálny metabolizmus pre ženu je okolo tých 1400 kilokalórií, to sa niekde tak pohybujú štandardne ženy s výškou a s motnosťou, kde asi sme. Niektoré majú oveľa vyšší uh, energie, teda ten bazálny metabolizmus, čo je veľká škoda, že to nevedia. No a ďalšia vec je, že si uvedomíte, ten bazálny metabolizmus znamená, že leží žena proste v kóme a díva sa proste buď do stropu alebo proste nevníma a to je to, čo potrebuje denne mať. Lenže ona na tom proste dokáže fun- ako keby ďalšie tie veci a potom je v tom prežívajúcom móde a telo povie, Tedy není vhodné, byť tehotná, protože prostě mm. utěkám. Složitý téma. Um, napadá mě k tomu, když teda ta žena zažívá uh, nějakou nešťastnou tělesnou proměnu, nebo si nedaří nedaří pracovat s tým tělesnem, i, i přesto, že do toho vynakládá veškerý úsilí, tak asi je teda dobrý podívat se na, to, uh, na tu históriu cyklu, uh, jak mm -hmm. je byl zdravý, mm -hmm. a vzít v potaz i. i tenhle faktor, protože znovu opaku, za mě vůbec nejde říct, jaký mám bazální metabolismus, to je moja mm -hmm. moje zkušenost, že mm -hmm. v podstatě nula. <laughs> jako zažil jsem případy, kdy opravdu to nedávalo smysl vůbec kalorická mm -hmm. matematika, mm -hmm. tak právě si myslím to, že my tam nemáme tu dietní historii, nemáme tam tu hormonální historii a že to bude takový ten Ty víš vždycky, to, že ti klient, takže veľmi velmi velo věci a potom to z něho vlastně vypadne, ale za mě určitě základem, aby žena mohla redukovat a tak vlastně učím ženy, nebo to s ženami, že pokud chcete redukovat ten tuk a vlastne ako keby tomu telu dať nejakú to, ako keby formu, musíte byť na, ako základ je byť hormonálne zdravá. Uh -huh. To znamená, že pokiaľ funguje cyklus tak ako má, tak začať až potom od toho bodu trošku niečo meniť. A zásadne nie som úplne za to znižovať kalórie. Všimla som si, že ženy lepšie fungujú na to, keď sa im navyšuje energetický príjem. Hmm. A do čísel, ktoré by v živote ani nešli to bylo i moje přání, ale někdy je to sluští. A je, právě, je právě to, právě, faktor. Jo, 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 ono paradoxně pak, když jako, nebo to byla moje zkušenost a vidím, že to tak je, když ztratí ten cyklus pri uh, při nějaký váze, tak pak musí nabrat o to víc, aby se jim zase vrátil. Jako, že tam vlastně se musí... Ej, tom návratě jako nemusí to být vždycky pravidlo a mm. ženy se toho strašně boja, že musí nabrat veľkú mm. hmotnosť. velkou hmotnost. Není to pravda, protože důležité zase je to vyživí to tělo. Mm. A bohužiaľ niekedy to má práve ten efekt toho, že to telo začne vlastne udržovať to v tukovej mm. forme, alebo práve sa stane to, že um, telo to nestíha spracovávať, alebo do seba proste ládujeme veľmi veľa energie naraz. Mm. Čo s tým? No tak jasné, že sa vlastne stane táto. Takže postupne navyšovať a dostávať sa niekde, kde to telo je schopné vlastne už prosperovať. No já ja myslím, že by toho bylo ještě spousta, spousta co probrat a, a, co k tomu tématu říct, ale dneska to tady asi, asi ukončíme. Možná ještě na závěr, jestli posluchačům můžeš přiblížit, kde tě třeba najdou, pokud by, chtěli, pokud by je zajímalo něco o, o cyklu nebo o ženském zdraví. Tak myslím si, že vo všeobecnosti, když zaděláte všade bagniary, bagniary, tak má na dětě skoro. A teraz vlastně má na i na našem e-shopu Baniary Store, ale i právě na stránkách baniary.com, kde sú ďalšie informácie o mne, ale hlavne na sociálnej siete Baňary a na Baňary podcaste, pretože veľmi veľa voľného obsahu práve na túto mm -hmm. tému je taktiež aj u mňa, takže vzdelávať sa môžete aj tam. Zdarma. Videl som semináře ano. na YouTube, podcast mm. máš, takže spôsta tak, informácií. My ďakujeme, že si prijela naše pozvání. Príčiťe. A snad to bolo pro diváky příjemné povídání nebo užitečný a zase niekdy sa budeme tešiť u ďalšieho dílu. Já ja vám věřím, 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 že se třeba ještě někdy takhle potkáme a uslyšíme světavají. <laughs> no, Rozhodně. <laughs> tak se mějte. Naschle. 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 Tento podcast slouží pouze k zábavným účelům. Žádné informace, které zde zazněly, nepředstavují radu. Jedná se pouze o osobní názory učinkujících a nemohou sloužit k diagnostickým, preventivním, léčebným, zdravotním nebo lékařským účelům. Pokud máte zdravotní obtíže nebo otázky týkající se zdravotního stavu, obraťte se na odbornou pomoc. Neneseme odpovědnost za případnou újmu, která vám vznikne v důsledku nesprávného naložení se sdělenými informacemi. Podrobnosti se dozvíte v informacích o podcastu.